Máte skvelý nápad, príležitosť priamo pred sebou a aj tak neurobíte krok. Prečo? Prečo zostávame v komforte, ktorý nás nenapĺňa, namiesto toho, aby sme riskli zmenu a urobili ten krok dopredu? A čo ak vám poviem, že na zmeny nie je neskoro ani po 50-ke? A práve je mi cťou, že v dnešnej epizóde nášho podcastu Odvaha podnikať prijala moje pozvanie Danka Miňová, s ktorou sa budeme rozprávať práve o zmenách, o change manažmente a o tom, aké to je urobiť takýto výrazný krok, že či si to pýta odvahu, alebo na to potrebujeme systematický plán. Danka, vítaj. Ďakujem krásne a ďakujem za pozvanie, Moni. Danka, keď sa pozriem na tvoju bohatú kariéru, tak ty si pôsobila vlastne vo firmách, riadila si zmeny, ale nešlo len o nejaké že bežné procesy, ale o zmeny, ktoré ovplyvňovali celé fungovanie organizácií. Hej, pôsobila si v MH Teplárenský holding, Svet zdravia, Medirex a tak ďalej. A keď sa rozprávame vlastne dnes o tvojej zmene, že čo sa musí stať v hlave človeka, ktorý má pozíciu a vplyv, že sa rozhodne urobiť zmenu a odíde z zamestnania a pustí sa do dobrodružstva podnikania? Mhm. Mám veľmi rada túto otázku, aj som si myslela, že bude tá otázka, lebo uh, hej, za to, že tá odpoveď je veľmi zaujímavá a ona neprišla zo dňa na deň, Mhm. to rozhodnutie, ale to rozhodnutie bolo ovplyvnené presne tým, Moni, čo si hovorila, keď si ma predstavovala, že ja som pôsobila vo veľkých spoločnostiach, ktoré prechádzali obrovskými transformáciami. Obzvlášť, keď to robíš v regulovanom prostredí, ako zdravotníctvo Mhm. regulované je a samozrejme aj energetika a teplárenstvo je regulovaný biznis. Mala som tu česť byť členkou executive boardov a aj predstavenstiev v spoločnostiach, ktoré týmito zmenami prechádzali. Keď sme začínali krízovým manažmentom a veľmi dôsledne, komplexne sme implementovali prvky systémového riadenia zmeny, či to už v tom zdravotníctve alebo v tej energetike. A ja z tej pozície HR riaditeľa som mala možnosť byť súčasťou tých core tímov najúžších, ktoré nastavovali tú stratégiu, ten Mhm. postup a implementovali tie najväčšie zmeny. Takzvané systémové zmeny, to si neskôr možno môžeme povedať. A ja som zistila, že mne toto prostredie a presne tie etapy, tie kondície týchto firiem, ktoré idú do zmeny, do change managementu, že mne toto prostredie veľmi sedí a vyhovuje. Zistila som, že mám rada ľudí, mám rada HR, ale zistila som, že v spojení so zmenou som to ja. Nie som typ človeka, ktorý je udržiavač ohňa, Mhm. a nikdy som nebola typ človeka, ktorý by mal rád nejaký mikromanagement, pretože som mala tú česť, že ma viedli lídri, ktorí mi nechávali slobodu, s čím samozrejme, ako je spätá obrovská zodpovednosť. A ja som týmto spôsobom rástla, ovplyvňovaná nie len tým, že čekuješ ten leadership, čekuješ to HR, ale v spojení so systémovým riadením zmien, ktoré sa dotýkali organizačných štruktúr, procesov, kompetenčných modelov, zmeny ľudí na pozíciách, každej jednej časti spoločnosti ako takej. A ono to postupne tak začalo dozrievať, že už aj pred svetom zdravia som bola vo firmách, kde sme nanovo štartovali alebo nastavovali veci. Ale takéto komplexné ponímanie tej zmeny prišlo práve v tom zdravotníctve a ako keby vyvrcholilo to v tej energetike. A to moje pôsobenie v štátnej spoločnosti, ktorú sme zlúčili zo 6 samostatných solitérov, bolo úplne jasné a smerovalo k tomu, že čo ja vlastne po tejto mojej pracovnej skúsenosti alebo štvororočnej epizóde budem robiť, a mňa to už ťahalo presne týmto smerom. Že to rozhodnutie nebolo zo dňa na deň. My sme vedeli, že my ako členovia vedenia
ak prídu voľby a zmení sa ako keby to nastavenie smerom v koalícii, že my budeme vymenení. Žiaľ, na Slovensku sú krátke politické, manažerské cykly sú rovná sa ovplyvňované politickými cyklami a my sme non-stop v nejakých začiatkoch a nedokončujeme a stále proste tie politické cykly ťa veľmi ovplyvňujú, keď robíš a pracuješ pre štát. A už počas pôsobenia MHTH, keď sme implementovali tie veľké zmeny, za nami chodili viacerí CEO, HR direktori, ako sa vám toto darí, pretože my sme urobili veľmi dôležitý krok, že my sme to začali komunikovať, hej? Že čo robíme, ako robíme. A začali by sme byť ako keby taký tým, že videní, ktorí komunikujú, ako postupujú v zmene a že zmena sa dá robiť aj v prostredí štátnej akciovej spoločnosti, keď ich riadia a vedú profesionáli, nie politickí nominanti. Začali za nami chodiť nielen zo štátnych firiem, paradoxne viac zo súkromných spoločností, že ako sa vám toto darí, lebo my musíme naštartovať zmeny. A tým, že sme vtedy veľa samozrejme poskytovali tie naše skúsenosti, rady, odporúčania, už vtedy sme si počas pôsobenia v MHTH vlastne povedali, že čo tak urobiť nejakú konferenciu a nazdieľať to know-how. Vtedy sme sa spojili s Ivkou Molnárovou, s Maťom Menčikom, to bolo ešte začias ich profesie, s Andreou Vatkerty, Agi Farkašová a ja sme vytvorili koncept konferencie Transformácia štátu, príklady z biznisu. Pretože to bolo obdobie po roku 20, keď pre štát išlo robiť viacero lídrov a profesionálov zo súkromných spoločností. A nám sa podarila veľmi krásna konferencia, kde práve títo lídri zdieľali, že ako začali robiť zmeny, napríklad v prostredí štátnych akciových spoločností. Tá konferencia dopadla veľmi dobre a už vtedy nám viacerí ľudia hovorí, že pokračujte v tom a že my sa k vám pridáme, ak budete robiť nejaké takéto veci. My sme v tom nepokračovali, pretože prišli predčasné voľby, situácia aj v profesii sa začala meniť, nechali sme to tak. Ale nám to vlastne s tou Agi nedalo a my sme možno 2 roky predtým, než sme spustili Inštitút zmeny, veľa sa stretávali s ľuďmi, žiadala som ich, buď náš diablov advokát a povedz nám, čo ty na to, keby sme niečo také na Slovensku robili, lebo ja som zistila, že na Slovensku nie je nejaká skupina, alebo nie je nejaký tím profesionálov, komunita, ktorá by sa práve change managementu venovala tomu systémovému riadeniu zmeny. A tým, že my sme si to odmakávali a poznali aj tú teóriu, že a navyše my sme nesli zodpovednosť za svoje rozhodnutia v systémovej zmene, že my sme neboli teoretici, ale my sme boli tí praktici, ktorí si to odžili, odmakali, tak my sme sa stretávali s veľkým množstvom ľudí, až došlo k tomu, že sme založili Inštitút zmeny. Čiže tá moja súkromná zmena, ona neprišla zo dňa na deň, ale ona tak dozrievala, rástla a to, čo si hovoria ty na začiatku, že odvaha podnikať, že za tým nebol ani strach, ale práve taký ten možno rešpekt, ale zároveň to, čo ja hovorím, že tie moje gule, hej, a tá odvaha, že asi že má zmysel tomu sa venovať. A to bolo podporené možno aj tým, že som si budovala ten svoj brand, hej. Že nie len to, že sme budovali brand MHTH, ale zároveň som si budovala ten osobný brand, kde som zdieľala tú zmenu. A to znamená, že ja som nešla do niečoho, že by som začínala od nuly. Pretože aj pri zmenách aj u klientov, aj keď školíme, proste ja si myslím, že nikdy nezačíname od nuly. Hej? A neviem vo svojom živote ani vo firmách, že by som povedala, že change management štartujeme od nuly, to nefunguje. Ani ja som nezačínala od nuly. Čerpala som z tých skúseností, čerpala som z toho budovania toho brandu, tak ako ty hovoríš, že som mala nejaký vplyv, že sme neboli úplne neznámi a dali sme dokopy takých asi najväčších machrov na systémové riadenie zmien na Slovensku. A že po 50-ke, to je také zaujímavé, že ako sa na to vlastne na Slovensku pozeráme, pretože my máme problém, hej, o čom veľa aj ja komunikujem a nielen z pohľadu ženského leadershipu, ale sakra, prečo máme problém zamestnávať ľudí už po 40-ke alebo po 50-ke. A mnohokrát, že tí ľudia začínajú podnikať po 50-ke, sú 2 dôvody, že kvôli čomu začínajú podnikať. Buď to, že nie sú uplatniteľní na trhu práce, alebo o nich nie je záujem. A ja som mala tie isté skúsenosti, hej, že keď nás začali oslovovať ako z executive boardu skoro všetkých tých headhunteri a spoločnosti, pretože vedeli, že my budeme vymenení, hej, po voľbách.
A keď som bola na rôznych stretnutiach, výberkách, tak feedbacky, ktoré prišli ako keby na moju senioritu alebo mojou skúsenosť bolo, že vy ste prekvalifikovaná. Fakt. A Áno, a vy by ste rozumiem. sa u nás nudili, pretože ja už som vedela, že to HR je pre mňa malé a že tá moja skúsenosť už bola trošku viac ako to HR ako také a ja ale popri tom už som budovala to, že budovať vlastnú značku, robiť vlastnú eseročku a budovať inštitút zmeny. Keď hovoríš o tej vlastnej značke, to si mala premyslené? Že vlastne buduješ tú svoju značku, alebo to bola skôr ako keby nejaká stratégia na podporu, nazvime to, že aj toho brandu, firemnej kultúry, že to sa nejak spájalo, alebo to bolo zámerne, Mhm. budované, že ak sa raz odhodlám? Vieš čo, nebolo to tak. Nebolo to tak, že ak sa raz odhodlám, že, eh, to budovanie značky, v online priestore ja som iba na LinkedIne, nikdy som nebola na iných sieťach a vlastne hovoríme iba o LinkedIn. A teraz, e, kľúčovo v tom MHTH, keďže ja už som dávno predtým písala a občas postovala, v MHTH to začalo byť také systematickejšie a konzistentné práve preto, že my sme si povedali, že chceme zdieľať to, čo ideme robiť v prostredí štátnych akciových spoločností. Pretože tá kľúčová premisa, predpoklad bol ten, že náš líder, ktorý si nás ako tých profikov a skúsených change manažérov obsadil do tých C-level pozícií, si to mal prísľub a bol dodržaný, že nikto mu tam nebude dosadzovať politických nominantov a že on sa môže obklopiť profesionálmi. Mhm. A ako náhle sa toto udržal celý čas, to bolo dodržané. Čiže my sme riadili štátnu akciovú spoločnosť, najprv tých 6, ten virtuálny holding, ktorý sa veľmi rýchlo zmenil na reálny holding. My sme to riadili fakt ako profesionáli, ako keby to bola súkromná firma, ako keby to bola moja firma. A takými ľuďmi sme sa obklopovali. Toto bol prvý predpoklad toho, že sme si povedali, že ideme to zdieľať, inšpirovať, ako sa to dá robiť. A keďže MHTH značka nefungovala, nebol tam marketing, tam nebolo konto, ja som bola tá, ktorá už mala vybudovaný nejaký content, nejakých followerov, tak ja som zobrala na seba, zase tá moja možno odvaha, alebo to, že v to veríš, ja som zobrala na seba, že dobre, ja začnem ako prvá o tom písať a na začiatku každý jeden post mi pozeral náš líder a potom ešte ďalší ľudia aj z marketingu, či je to OK, či nie som veľmi odvážna, že v živote som predtým nepracovala pre štát, nepracovala Mhm. vo výrobnej firme, že nakoľko môžeš byť odvážna, nakoľko to má byť citlivé, čo tam môžeš písať. Takže najprv mi to čekoval CEO a potom už som si písala sama. A potom už sme mali konto, potom sa pridali ďalší aj zo C-level, ktorí písali príležitosne alebo pravidelne. Toto bolo kľúčové na budovanie MHTH a na vytvorenie brandu tej novej značky, pretože my sme tam potrebovali profesionálov doplňovať veľmi stavy. Čiže budovali sme to kvôli zamestnaneckej značke. A keďže to išlo aj pod mojim kontom, tak pochopiteľne som si posilňovala aj svoju personálnu Svoj. značku. Že ten kľúčový zámer, že prečo som ja publikovala v tom období, nebola moja značka, ale bolo ako keby to, hm, že dať do slov ten vyšší zmysel, ktorý pre mňa je kľúčový, čokoľvek robím, hej. Aj preto som prijala tú ponuku toho Ľuboša Lopatku, že ísť robiť do MHTH, pretože som videla ten vyšší zmysel, že my sme dostatočne silní a skúsení, že to vieme dať a že vieme urobiť transformáciu aj v prostredí štátnych akciových spoločností. Mhm. Hovorila si, že vlastne to dlhodobo trvalo, nejaký predpoklad, Mhm. že sa pustíš do toho podnikania. Am, mala si tu nejaký plán, niečo konkrétnejšie, že ako si sa ty vôbec pripravila na to podnikanie? Veľa som sa rozprávala s viacerými ľuďmi, zároveň aj doma s mojím mužom a s mojimi najbližšími či priateľmi alebo rodinou, hm, že ono je veľmi zaujímavé, tá otázka je úplne super, že čo ty hovoríš, alebo kam sa chceme dostať, pretože ja som celý život bola zamestnanec. Pochádzam z generácie, ktorá väčšinou zažila u rodičov, zamestnancov, hej. Moja Áno. mama ako učiteľka, vychovávateľka celý život odpracovala v tej istej škole. Otec ako stavebný, technik, ktorý celý život pracoval v jednote. Ja som nevidela podnikanie doma. Mhm. A
bolo pochopiteľné, že ja budem zamestnaná a potom tá kariéra rástla, že som sa stala členkou predstavenstiev, výkonných manažmentov, ktorá veľmi veľa pracovala, lebo keď robíš tie transformácie, tak to proste ten najúžší tím, Tam není 8 hodín tam není 8 pracovný hodín čas. a vy v rodinných firmách to poznáte, že ten môj príbeh je úplne odlišný ako tvoj, keď ty si od malinkého detstva žila v tej rodinnej firme a v tom prostredí podnikateľov. Áno. Ja som žila v prostredí tých, ktorí sú zamestnaní. A pochopiteľne, že proste som bola zamestnaná, tá kariéra veľmi pekne napredovala a ja som sa v tom cítila veľmi dobre, pretože ja nie som doťahovač napríklad a mne vyhovovalo to, že máš nejakú asistentku, ktorá ti zabezpečí veci a podporí ťa v tých administratívnych činnostiach. To bol pre mňa taký moment, že zvládnem ja podnikanie, keď toto mi nesedí, toto ja robím na poslednú chvíľu, tú administratívu, faktúry, teraz priznania, všetko aby bolo v poriadku, no fakt to je furt na poslednom mieste, proste toto mám hosipu, keď mám robiť, ale učím sa pokorne proste to urobiť a proste má to za sebou, ale fakt to robím na poslednú chvíľu. Toto boli také momenty, som rozmýšľala, že či ja vôbec toto podnikanie dám kvôli tomuto napríklad. Ale keď som videla, ako tí ľudia, s ktorými sme sa veľa rozprávali s tou Agi, ktorí nás tom ako keby aj podporili, choďte do toho a zrazu sme videli, že sú ľudia, ktorí s nami vytvorili tú skupinu tých zakladajúcich členov toho inštitútu napríklad. Ja som zrazu videla, že to asi pôjde a že aj to, aké feedbacky sme dostávali na tú transformáciu v tom MHTH a že už počas toho sa začínali ozývať ľudia, ja som si povedala, že toto musí výjsť. Že čo mi stále v mojom živote pomáha v akýchkoľvek situáciách náročných aj ja neviem, proste akýchkoľvek, je práve tá moja vnútorný pokoj a viera. Ja keď mám ten vnútorný pokoj, tak viem, že to bude OK. Ja som ho mala. A čo bolo úplne krásne, že hneď po skončení, keď sme ukončili jeden týždeň všetci členovia boardu tie pracovné pomery v MHTH, okamžite po hodine, keď som dala post o tom, že sme skončili, po hodine sa mi ohlasili moji dvaja najväčší klienti, vtedy ten prvý rok podnikania. A to bol jasný signál, že to pôjde. Že to pôjde. Dotkla si sa dvoch vecí. Najprv sa chcem opýtať, že presne obrovský výstup z komfortnej zóny je, že keď ty si, súčasťou nejakej veľkej firmy, veľkej organizácie, tak presne to, že máš tých ľudí, ktorých potrebuješ, ale už keď ješ do toho podnikania, hlavne na tom začiatku, často nemáme, že teraz nejakú organizačnú štruktúru. Čo pre teba bolo tuto najťažšie? Vieš, čo pre mňa bolo najťažšie? Ako keby ten režim dňa a to, že si to musím sama urobiť. Vieš, že ja som veľa cestovala, ja som bola veľa v práci a non-stop niečo riešila, non-stop mala meetingy a zrazu, že si musíš ten čas úplne ináč prispôsobiť. Že switchovať skutočne na začiatku som mala dvoch veľmi pekných veľkých klientov a jeden bol mimo Bratislavy, čiže keď som tam chodievala napríklad na deň alebo na 2 dní v kuse aj s prenocovaním, čiže úplne iná organizácia dňa, úplne iný time management. Fakt sa mi niekoľkokrát stalo, že som si zabudla rezervovať hotel, hej? Napríklad v Prievidzi, pretože som pracovala v Novákoch u klienta. Že mi to vypadlo a našťastie stále sa našla nejaká voľná izba. Že mala som aj šťastie, ale boli to pre mňa také dôležité, také varovné signály, že toto ti chýba, lebo toto ti niekto iný celý tvoj profesný život, keď si robila vo firme, ako keď som bola zamestnanec, niekto zabezpečoval. Čiže asi toto. A potom, že musela som si, Moni, zvyknúť na to, že ja nemám každý jeden deň, každú jednu hodinu naplnenú ako vo firme, keď som vedela, že kalendár, jeden meeting za druhým, porada, cestovanie, stretnutia, práca v kľude a podobne, že zorientovať sa a donútiť sa dať si do kalendára, že čo kedy robím, toto bol pre mňa obrovský šok a veľká zmena.
keď som išla po 50-ke, po 50-ke sa mi zmenil tento život, hej. Čiže toto boli asi také najväčšie problémy a to, že mám robiť doma, hej, že mám doma kanceláriu. Tá disciplína, Tá tak? disciplína. Ja Mhm. som v živote nebola na home office, pretože keď začal covid, tak ja som proste pracovala práve v tých kľúčových tímoch, ktorí boli veľmi v prostredí, či to boli tie laboratória, keď som bola v core tíme, ktorý nastavoval vôbec fungovanie a testovanie a podobne. Vy ste najviac makali My sme vtedy. vtedy najviac makali. Deň, Mhm. noc, deň, noc. Potom som išla do MHTH, to bol subjekt hospodárskej mobilizácie. To znamená, že ty musíš non-stop makať, ty nemôžeš nedodávať teplo práve vtedy, keď je ten vzostup toho covidu na jar alebo na jeseň. Však práve vtedy si spúšťala alebo ukončovala a Mhm. nasadzovala ako keby údržbu. Ja som nikdy nebola na home office a zrazu si doma, disciplína doma a ešte aj to, že nemáš skúsenosť s home officeom. Teraz sa nad tým usmievam, sú to zaujímavé skúsenosti. A ty si vlastne urobila zmenu vo veku, kedy väčšina ľudí sa pripravuje, hej, na taký pokoj a Áno, oddych. áno. Povedz mi, že ako reagovalo tvoje okolie, tvoja rodina, že ideš sa pustiť teraz do podnikania? Ah, no, počula som aj také veci, že ale to nebolo z rodiny. Oni to brali tak, že hádam, budeš robiť menej, pretože moji súrodenci a moji rodičia sa obávali o to, že v akom tempe ja žijem, že že aby som to vydržala, hej. Mhm. A, hm, oni si ma vypočuli a nikdy mi neprotirečili, alebo nikdy mi niečo negovali, alebo či to dám, alebo nedám. Či to máš premyslené a keď áno, držíme ti peste a pomôžeme. Samozrejme, že som počula z viacerých strán, že Dani, to fakt na staré kolená ideš toto robiť? Ty to máš premyslené? Že udržíš si ten svoj štandard, ktorý si mala a budeš ty mať klientov, bude o teba záujem, však ty nie si obchodníčka, jak ty to zvládneš, však ty nie si účtovníčka, toto je pre teba hosypa, napríklad takéto veci, hej, že počula som aj také, že Ježiš, to ona sa zbláznila, alebo čo, hej. Ja som si povedala, že idem do toho, hej, že fakt to vyskúšam a keď to nepôjde, no tak s odsťou priznám, že som to nedala a budem si hľadať nejaké zamestnanie. Uh, a ja som aj mala veľmi peknú ponuku na veľmi peknú pozíciu, ale to bola v Prahe. A v podstate, že veľmi dlho sme vyjednávali práve v tom čase, keď sme skončili v MHTH a nakoniec sme usúdili obidve strany, že ideálnejšie bude spolupracovať na iný ako pracovný pomer a tak som Áno. začala mať Mhm. ďalšieho klienta, že krásne aj To je toto dopadlo, super. vieš, že ako keby zrazu som zistila, že ja si viem aj vyjednávať a že viem aj otvorene povedať, že a neskúsime to iným spôsobom, že ja si myslím, že vám v tomto viem viac pomôcť, ako keby som mala byť zamestnaná a možno som ani nechcela prijať to, že budem celý týždeň v Prahe, keď som vedela, že tu mám rodinu a hlavne, že ja musím byť pripravená cestovať kvôli mojim starým rodičom pomoci a starostlivosti na východ a nie na západ do Prahy. Mhm. Čiže ako keby, že ja mám pocit, že mne mnohé veci tak klikli, že aj vďaka tomu, že sa učím teraz pracovať s time managementom a dobre si nastaviť klientov, aj keď mám nejaké kleše, ale že stále to viem urobiť tak, že mám čas ísť na predĺžený víkend alebo na pol týždňa k mojim rodičom a zabezpečiť lekárov alebo sa o nich postarať, keď potrebujem tam byť. Čiže že ešte aj toto mi sedí. Hovorila si, alebo teda s čím sa ja veľmi často stretávam, je, že presne to, že veľa ľudí by aj chcelo sa pustiť Mhm, do toho podnikania, ale práve ten vplyv toho okolia, tie mhm, pochybnosti a naozaj, že ty nie si obchodníčka a budeš mať nejakých klientov, že ako si s týmto mhm, pracovala? mhm. Uh, Nenechala som sa ovplyvniť týmito pochybnosťami. Že pre mňa bolo veľmi dôležité, že som mala pri sebe ľudí a mala pri sebe napríklad tú Agitu kamarátku, ktorá so mnou prešla všetky rozhovory s ľuďmi, ktorí sa potom stali zakladajúcimi členmi inštitútu. A ona bola s ňou som veľa sa stretávala a veľa sme sa rozprávali, ako keby môj nejaký coach alebo nejaký mentor. A pamätám si jeden rozhovor,
kde ona, keď videla moju reakciu, povedala: "Teraz si rozhodnutá, teraz už vieš, že chceš ísť do eseročky a teraz môžeme pracovať aj na inštitúte zmeny." Že ja som musela s niekým o tom rozprávať. Možno, že v podvedomí pochybnosti verbalizovať a potom prišiel moment, keď som sa rozhodla, že ja do toho idem. Že nedať ako keby na vplyv toho prostredia a počúvať svoje vnútro a že keď je človek presvedčený a že mne to tiež niekoľko mesiacov trvalo, kým som povedala, že dobre, idem zakladať eseročku, hej. Potom ideme vymyslieť meno, potom dáme brand tej značke. A až potom som sa sústredila na Inštitút zmeny ako ďalší brand a Mhm. ďalšiu entitu, ktorú sme budovali. Trvalo mi to, ja som sa musela vnútorne s tým stotožniť a možno aj to, Moni, že prejsť si vnútorne tým, že roky si bola riaditeľka, mala nejaký status a teraz si už len ty, Danka, ktorá od nuly buduje jednoosobovú firmu, hej? Že prejsť si vo vnútri aj tým, že zrazu krásne sa prečistili ľudia vtedy, hej, že ty už nie si riaditeľka, už si len obyčajná Danka, ktorá sa nejako teraz nastavuje, že čo bude. Prejsť si tým obdobím, nenechať sa ovplyvniť, neísť úplne dolu, mať blízkych ľudí, ktorí ťa challengeujú, ktorí sú k tebe otvorení a ktorí s tebou prídu na ten moment, že wow, a teraz vieš, čo chceš. Lebo presne aj toto, že tam nejde len o to, že ty ako keby strátiš svoju Mhm, prácu, vplyv postavenia, ale tebe sa v podstate tá identita mení úplne. A toto keby si napríklad mhm, obracame sa podnikateľom, mhm, že ako by si čo by si im poradila v tomto mhm, prípade, že mhm, čo s tou zmenou tej identity? mhm. A byť konzistentný v tej kľúčovej téme, kvôli ktorej si sa rozhodla, alebo tej kľúčovej oblasti, kvôli ktorej si sa rozhodla, že budeš dobrá v podnikaní. A toto ja som mala, hej, že bola som vnímaná ako nejaký senior alebo nejaký skúsený HR človek, HRista, zároveň podporený tým change managementom. A to nebolo veľa ľudí, alebo to nie je, že každý jeden HRista má takéto skúsenosti a má to odžité a niesol za to zodpovednosť. Čiže ako keby, že držať si tú konzistenciu, mne toto pomohlo. Ja som takýto príklad, hej, že podnikám, že to Minová SRO, ona sa presne týka toho, čo som robila ako zamestnanec na tej stoličke, ako tá riaditeľka, že ja konzistentne pokračujem v tej téme. Rozumiem, že sú ľudia, ktorí idú za svojimi snami a úplne zmenia, že proste z nejakej oblasti, ktorej sa dlhodobo venovali, zrazu začnú podnikať v nejakej úplne inej oblasti. Ale tiež si myslím, že ono sa to nerodí zo dňa na deň a ty neutneš, keď príde tá idea a bez toho, aby si niečo mala, nezačneš podnikať. Možno sa v tom mýlim, nemám v tom taký prehľad a skúsenosť. U mňa zafungovala tá konzistentnosť tej témy, s ktorou som ja bola roky, rokuce ako Dana Miňová spojená. A to bolo jedno, že za akú značku som bola zamestnaná, alebo ktorú som reprezentovala. Stále to bola tá istá Dana Miňová, skúsenejšia, zrelšia, staršia, ale stále v spojení s tou transformáciou a change managementom. V tomto ja som pokračovala. Uh, Hovorila si, že prečistili sa vzťahy, Mhm, že nie je to len nejaké klišé, o ktorom sa bavíme, ale reálne sa to stáva, že mhm, presne keď sa ti tá pozícia zmení, tak sa zmení aj vlastne okolie mhm, ľudí, akými si obklopená. Ako mhm. si sa s týmto pasovala Ah, ako človek? vieš čo, musím povedať, že bolo to úplne iné, ako keď som končila po svete zdravia. Teraz som bola podstatne zrelšia a toto som mala viac vedomené, že, mm, tým, že som sa venovala tej zmene a zároveň pracovala na sebe a mala aj napríklad, kouča, ja som veľmi pracovala na svojom zrení. A, na svojej duchovnej ceste, na svojej vnútornej ceste, na zrení osoby ako takej, pretože toto ovplyvňuje to, ako sa ja v práci správam, ako komunikujem so svojimi ľuďmi smerom do tímu alebo smerom ku peer komunite. Ja som na tomto pracovala a už som nebola v tom štádiu, aby pre mňa toto malo byť brzda, že by som sa hanbila, hej, otvorene to hovorím, Mhm. že už nesedím na tej stoličke.
Keď som končila vo Svete zdravia, to bolo ešte som tam nebola, kde som bola, keď som končila v MHTH a musím povedať, že vtedy som aj prestala publikovať a hľadala sa, že a čo ja teraz mám, že kým som ja teraz, keď už zrazu nie som riaditeľka, hej? Mhm. Keď už zrazu nerobím tú transformáciu a nerobím v tom zdravotníctve. Tam to bolo asi náročnejšie, ale teraz po skončení MHTH ja už som bola v tom vyrovnanejšia. Akurát, že sa to deje, a to fakt nie je klišé, že sa to deje, že zrazu vidíš, pre ktorých ľudí máš hodnotu ako človek a pre ktorých si mala hodnotu len, keď si sedela na tej stoličke. Chcete úspešne podnikať, ale realita vás valcuje? Dnešnú epizódu vám prináša Akadémia Ja versus Podnikateľ. Jedinečný koncept vzdelania, ktorý vás naučí, ako vyhrať súboj s vlastnými limitmi a postaviť firmu, ktorá funguje aj bez vašej 24-hodinovej prítomnosti. Akadémia Ja versus Podnikateľ. Dotkla si sa práce na sebe so svojím vnútrom, duchovná. Čo to vlastne znamená? Ako ty vnímaš tú prácu so sebou, so svojím vnútrom? Čo je tam pre teba najdôležitejšie? Vieš čo, ono je to veľmi dôležité aj v súvislosti s tou zmenou a change managementom, hej? Že ak sa pozrieš aj na systémové riadenie zmeny, tak akúkoľvek zmenu, ktorú tu začínaš riadiť, alebo si jej nositeľ, nezačneš, kým nezačneš tou zmenou pracovať, ty nezačneš od seba. Nielen ako nositeľ, ako vzor, ale aj ten, aby to nebolo, že vodu kázal, víno pil. Hej? A toto platí aj v tom súkromnom, privátnom alebo v tom vnútornom živote, že ak ja chcem, že som pomerne náročná alebo prísna na seba, že hľadám vyšší zmysel a to samo o sebe svedčí o tom, že čo ty vo vnútri máš, aké nejaké hodnoty alebo priority alebo nastavenie a že kam vlastne ja v živote smerujem. A ja som bola od mala nastavená práve na taký ten vyšší zmysel alebo na to myslieť na ľudí a pracovať s ľuďmi, byť náročná, byť prísna nielen na seba aj na ostatných, ale zároveň ponechať ten rozmer tej ľudskosti. A nie úplnej voľnosti, ale že byť náročná, byť prísna, ale zároveň ľudsky láskavá. A to v tebe vytvára vo vnútri nejaké očakávania alebo niečo, že proste to, čo máš vo vnútri, s tým chceš pracovať. A ja som prišla do toho štádia, že som chcela vedieť, ako zrejem a to obdobie zrelosti a smerovanie k tej zrelosti, že akou osobou chcem byť a čo pre mňa znamená ten vyšší zmysel, zrazu prišiel podstatne silnejší ten apel a to volanie na prácu so sebou samou práve v tom prostredí MHTH, keď sme aj tú firemnú kultúru tam nastavovali, keď sme museli meniť ľudí, robili veľmi veľa nepopulárnych opatrení, strašne veľa makali, boli v krízovom manažmente a to ťa proste ukáže, to ťa obnaží, hej, že či to iba hráš, alebo reálne aj taká si. Ja neviem, toto asi bolo to, že čo mňa smerovalo týmto smerom. Všetky tie transformácie alebo zmeny, akékoľvek, či sú veľké alebo malé, u zamestnancov hlavne stretávame sa s odporom. Ty si asi nebola moc obľúbená na začiatku, či? Nie si obľúbená možno v tom, keď prichádzaš s tým kľúčovým poslaním ako celý manažment, že vy ste tí, ktorí sem prinášajú zmeny. Áno. Hej, zažili sme si kľúčovo v MHTH, vy ste sem priniesli chaos, to nemyslíte vážne, s takým úsmevom, a ešte s takým posením, že to fakt, idete toto robiť, na čo sa snažíte. Však po vás prídu ďalší a ja som tu 20 rokov a vy tu budete maximálne 4 roky, to sú tie cykly. A toto sa žiaľ v to prostredí štátnych akciových spoločností fakt deje. Premárnené príležitosti a večné začiatky. Fakt. Pokiaľ sa nezmení legislatíva alebo prístup, že fakt budú mať priestor robiť profesionáli a nie politickí nominanti a každé 4 roky sa budú striedať.
tí ľudia sa na to nastavili, pretože oni potrebujú chrániť seba, byť vo svojej komfortnej zóne a zrazu prídu ďalší, ktorí ich idú vyrušiť a ktorí to fakt myslia vážne. A toto bolo na tomto zaujímavé, že mm, tá systémová zmena spočíva v tom, že ty máš doceliť aj nejaké ekonomické výsledky, ty si pripravíš, kam smeruješ, ale si konzistentná a disciplinovaná. A systémové riadenie zmeny v podstate ono k tým tvrdým veciam, k tým ekonomickým výsledkom doplňa ten ľudský rozmer. Bez ľudí to nedáš. A tým, že my sme tú skúsenosť mali, my sme vedeli, ako na to reagovať, my sme boli non-stop medzi ľuďmi v ich prostredí, nie v našom. My sme otvárali dvere, ktoré boli zrušené, my sme symbolicky rušili gule na dverách, ktoré boli zrušené, ktoré boli non-stop a všetko bolo zavreté. My sme urobili obrazne povedané prievaň v tom prostredí a chodili za ľuďmi a vysvetľovali. Aj keď sme počúvali ten odpor, Áno. my sme s tým veľmi pracovali, hej, že a zrazu pochopíš, že čo je za odporom, keď sa ponoríš hlbšie a myslíš aj na tú stránku tej komunikácie a tej energie a emócie, pretože zmena to je energia, lebo vystúpenie z komfortnej zóny znamená, že ty musíš vyvinúť nejakú energiu, hej? Že keď chcem ísť behať, nebudem sedieť pred telkou s čipsami a zapíjať Coca-Colu, ale už len keď sa postavím z toho gauča, prezlečiem sa a presvedčím svoju hlavu, že síce ja som unavená po robote, ale ja si idem zabehať, to je kopec energie, ktorú som vynaložila navyše. A hlava ti hovorí, však nie, však si unavená, však ostaň sedieť, hej. A to isté platí aj pri tej zmene, že ono to bolí, keď vystupuješ z komfortnej zóny. A s týmto my sme veľa pracovali. A zistíš zrazu, že za tým odporom sú strachy a u každého je niečo iné za tým odporom. Stratím status, nebudem to vedieť robiť, prídem o prácu, prídem o moje jasné postavenie toho, že ja som to vybudoval, tento postup a niekto mi to ide zrušiť. A roky sme to takto robili. A prečo by sme to mali ponovom robiť, keď toto funguje? Čiže ako keby, že na každého niečo iné platí a za odporom každého jedného je niečo úplne iné dôvody. Hovoríme hlavne ako z nejakej zmene v štátnom podniku, ale zmeny sa dejú všade, neustále, aj vlastne v súkromných podnikoch. Čo je teraz, aký je najväčší trend zmien? Možno ten najväčší trend je teraz taký, že práve oblasť zmien a change managementu sa dostáva do všetkých kľúčových trendov, akékoľvek štúdie si prečítaš. Či sa pozrieš leadership, alebo HR, alebo vôbec trendy v súvislosti s AI, v podstate s iným spôsobom organizácie práce. S tým, že sa valí na nás regulačné tsunami. Nielen konsolidácia, ale regulácia ako taká, či Európska únia, alebo vo svete veľmi často sa to mení a prichádza toho veľmi veľa naraz. S tým, že sa mení pohľad vôbec na pracovný trh, s tým, že sa mení pohľad na to, ako organizovať prácu, s tým, že sa mení pohľad na to, ako meniť organizačné štruktúry a byť viac otvorený a nebudovať tie sila a viac sa inšpirovať komunitným prostredím, networkingom a viac prepájať tie uzavreté tunelové videnie tých síl, tých jednotlivých síl level alebo oddelených oddelení, ktoré síce vedľa seba fungujú, ale pomerne často nekomunikujú. Tá zmena sa dostáva ako keby do dennodenných činností každého jedného z nás. Zmena sa mení z toho, že už to nie je nejaký jeden projekt, ale je súčasťou nášho života. A toto prináša ako keby to, čo vidíme potom aj vo firmách, že to nie je o tom, že my nevieme robiť zmeny. Na nás sa valia zmeny z každej strany. Legislatíva, konsolidácia, teraz všetky tie geopolitické vplyvy a situácia, teraz nedostatok ľudí, teraz fluktuácia, čiže interné, externé, makro, mikroprostredie. A čo ja vidím vo firmách je ako keby tá únava z tých zmien, change fatigue. A teraz, že to, čo my robíme, čo ja robím ako Minnovajsero alebo my v rámci inštitútu, to nie je, že prídem k vám, k tebe do firmy a ti poviem, ty nevieš zmenu robiť, ale že my ukazujeme, že zmena sa dá robiť systémovo, sú to tieto kroky, my vás tým prevedieme, my vás to naučíme, v konečnom dôsledku to bude pre teba efektívnejšie a
energeticky úspornejšie, ako keď to robíš len ako jednohúbky. Dnes robím jednu zmenu, zajtra hneď reagujem na ďalšie, potom na ďalšie. Ľudia nevedia, nemajú prioritizácie, nejako im to nedáva zmysel, nevidia v tom kľúčovo ten kontext a to why a nevedia, že prečo to robíme a čo z toho budem mať ja ako benefit. S tým sa začína u ľudí ako keby. Čiže ja si myslím, že skôr toto sa deje teraz s tou zmenou, že ona sa rozbíja na že učíme sa, ako robiť tie mikrozmeny, že s čím môžeš začať už od zajtra a, a paralelne s tým vlastne pripravovať tých nositeľov zmeny na to, čo je systémové riadenie zmeny. A ako byť v tom konzistentný a disciplinovaný, čo nám veľmi chýba, lebo nemáme čas. Áno, zmeny sa valia nás proste z každej strany a človek to ani ako keby nestíha. Nestíhame vôbec vnímať, že kedy je nejaké obdobie pokoja, že nie sú nejaké zmeny. Hovorila si, že u ľudí sa začína s tou otázkou alebo odpoveďou na otázku prečo. Čo to znamená? Skús nám toto trošku rozvinúť. Konkrétne možno na nejakom príklade. Dobre. Sú rôzne prístupy pri tom systémovom riadení zmeny. A sú prístupy také, ktoré je potrebné, aby ovládali tí nositelia zmeny, tí majitelia firiem alebo predstavenstva boardy a potom sú prístupy, ktoré sa orientujú na človeka ako takého. A teraz to prečo je veľmi dôležité si povedať, že čo je za tým, že ja idem do zmeny. Prečo idem robiť túto konkrétnu zmenu? A to prečo je veľmi dôležité ten why a ten purpose, ten zmysel tej zmeny, aby tomu chápali tí nositelia zmeny, ktorí sú hore. A ak oni toto majú nastavené, ak sú v tom zladení, ak si vo firme našli tzv. Agentov zmeny, to sú takí, ktorí sú nejakí, už majú za sebou nejaké zmeny a boli úspešní a možno ich robili intuitívne, nevedeli, že ich robia nejako systémovo, ale sú príkladmi toho, že u nich na oddelení už sa niečo udialo, sú akceptovaní tým vrchom, ako keby vedením, ale zároveň sú zrozumiteľní ľuďom, či po tej stránke som autorita prirodzená, alebo som autorita profesná, alebo som ten bard v tom segmente, ten, ktorý je nositeľ nejakých implementácií, implementoval niečo, ja neviem, nejakú inováciu, nejaký postup, tak ak si ty nájdeš takých kľúčových agentov, a s tým sme veľa pracovali, tak vytváraš si tzv. Koalíciu zmeny. To znamená, že nie je dobré, aby si bola v tej zmene sama, lebo sa energeticky veľmi vyšťavíš. Ty sa potrebuješ obklopiť ľuďmi veľmi pekne premyslenými, že ktorý agent zmeny čo mi má priniesť a ohľadom čoho konkrétneho v rámci tej zmeny on je kvázi tvojim nositeľom alebo tvojou pravou rukou. Následne si spoločne zadefinujete stratégiu a víziu. A tuto pomerne väčšina firiem, čo ja vidím, aj u klientov, aj u ľudí, kde chodívame školiť a podobne, končia. Urobíme si stratégiu, víziu a tu skončíme. A toto potrebujeme rozbiť ďalej, preniesť na ľudí, na nejaké míľniky, na nejaké minivízie, na programy až projekty, aby sme vôbec to, čo si nadefinujeme ako nejakú víziu, vedeli konkretizovať a preniesť na tých ľudí. No a dobre, to je hore, to sú ľudia, ktorí ti rozumejú, ale že jak to prenesieš dolu, mne tam veľmi pekne funguje a myslím si, že je taká jednoduchá vec, ktorá funguje pre veľkých malých podnikateľov, pre manažérov a aj pre tých majstrov. Ako to odkomunikovať tým bežným ľuďom sú také, že 4 znaky komunikácie. Ak idete do zmeny, že vysvetliť ľuďom, že čo idete robiť a prečo. Ale toto tomu bežnému človeku, zamestnancom v tom core biznise napríklad nestačí. Tam je veľmi dôležité povedať, že čo sa v tvojej práci nemení a tým ich uistíš, že ty mu nejdeš rozbiť komplet všetko, čo on tu budoval. A čo sa ide meniť. Ak na tom bude pracovať, aký benefit z toho, že tieto postupy zmenia, alebo toto bude robiť ináč, iný systém alebo iný postup, aký benefit z toho bude mať on. Vysvetliť mu to jeho zrozumiteľnou rečou, čo odo mňa na najbližšie obdobie potrebuješ,
poďme do toho, ja som tu pre teba a najbližšie každý týždeň ťa budem čekovať, či odo mňa potrebuješ alebo či sa ti darí s tou zmenou. Že byť na to najbližšie obdobie začatia tej zmeny veľmi disciplinovaný ako nositeľ zmeny a byť napomocný tým ľuďom a čekovať ich, či sa im darí. Disciplína je tu nesmierne dôležitá, ale keby sme to mali pretaviť, hej, do toho podnikateľského prostredia. Veľmi veľa zmien je teraz, hej, že digitalizácia, automatizácia. A často je cieľom zníženie nákladov, zefektívnenie procesov a tak ďalej. Ako predať takúto zmenu zamestnancovi, že síce na jednu stranu ti bude nejaká časť práce, dobre, nebavíme sa o tom, že chceme redukovať počet zamestnancov, ale na jednu stranu ti ubudne jedna časť práce, ale chcem od teba, neviem, viac klientov, aby si obslúžil, alebo ešte viac, aby si makal. Ako im toto dokážeš pekne predať? No, presne tak, ako si to teda povedala, ale možno presne tak, že odprezentujem mu, lebo ty za tým presne vieš, prečo toto ideš robiť, hej? Áno. To je čo? To je zefektívnenie, hej? Udržať si nejaké tržby, lebo v konečnom dôsledku ide o EBITDA, o hospodársky výsledok, o tržby, hej? A teraz vy to máte asi dobre zanalizované. Vy ste spoločne s tou koalíciou, alebo na začiatku ešte definovali ten pocit naliehavosti. A toto je veľmi dôležité, to je to why, že prečo to idem robiť. Že prečo ty potrebuješ zefektívniť, že sama pre seba to musíš mať dobre zaargumentované a zdôvodnené, prečo to ideme robiť. Hej? A teraz, že keď ste dobre analyzovali tie čísla alebo videli trendy, robili si nejaké predikcie, mali feedbacky od klientov a teraz vedeli, že čo pre nás znamená konsolidácia, čo pre nás znamená regulácia a podobne, toto všetko, keď si dáš dokopy, tak ty presne uvidíš, to vy vidíte ako majitelia alebo ako podnikatelia, že no dobré, ale mne začnú raz náklady. A teraz sa pozrieš na to, že čo ja viem s tými nákladmi urobiť. A toto, keď si v kľude nájdete priestor a dobre zanalizujete, to je základ, či robíme o veľkých alebo malých klientov, tie zmenové projekty, ten kľúč je práve táto analýza. Dokumentov, čísel, štruktúr, ja neviem, proste všetko, čo má čísla, čo je popísané ako smernice, ako pracovné postupy, PNL-ka, stratégia, to všetko dáme dokopy a hľadáme tam ten priestor na základe cieľov, prečo si nás ten klient objednal. Alebo nás požiadal o riešenie tohto projektu. Ak toto vidíš, až potom sa vieš pripraviť a až potom vieš, čo chceš, si to pripravíš ako verbalizáciu, aby si to komunikovala tomu svojmu človeku. Zase len tým, že ty potrebuješ, aby niečo začala robiť inač. Hej? Asi nechceš od neho a nie je dobré, aby sme ho voviedli hneď do úplného chaosu. Roky si to robil a od tohto bodu chcem, aby si všetko robil ináč. To tak ako keby nefunguje. To je hura systém, hej? A toto je veľmi dôležité si povedať, že čo ako prvé chcem, aby sa u toho človeka zmenilo. A uistím ho, toto ostatné ostáva po starom. Do toho ti, ako keby toto sa nemení, jemu padne kameň zo srdca, lebo ty mu čas práce nemeníš, v tomto ale potrebujem zmenu. A poďme sa spoločne pozrieť na to, ako to vieme spolu urobiť. Ľudia veľmi podstatne lepšie reagujú na zmenu, keď ich ty od začiatku do toho pozveš. Keď od začiatku s nimi začneš kreovať, dobre, ako by sme to urobili? Hej? Že v tom nie si sama a máš aspoň jedného človeka, keď ho pozeráme na tie menšie spoločnosti alebo stredne veľké, že nepripravuješ to sama, ale s niekým, kto je mienkotvorca a možno má nejaké z tých prvkov toho agenta alebo garanta zmeny, o ktorých sme pred chvíľočkou rozprávali. A mne sa veľmi osvedčilo, Moni, že ak sa rozprávaš s ľuďmi a dobre sa ich pýtaš, tak nájdeš odpovede na všetko. Hej? Že z toho pozostáva naša analytická fáza, ktorú my u klientov robíme, že ten kľúčový rozmer tej analytickej fázy sú práve tie kvalitatívne rozhovory vopred pripravené s otázkami, lebo my vieme, kam cieľime, aby sme už dopredu od začiatku mali dobre pripravené otázky na tie zadania a kľúčové ciele tých majiteľov firiem, prečo si nás napríklad najali. A za tým všetkým je presne to, čo aj ty hovoríš. To sú proste v konečnom dôsledku čísla, efektivita, udržanie konkurencie schopnosti, udržanie nejakého rastu, alebo nie stagnácia, alebo nie pokles.
Žiaľ, ja však v praxi vidím práve u tých stredných malých podnikov, že je to vždy o nejakom rozhodnutí nejakého majiteľa, ktorý keď už sa rozhodne, tak už to chce mať zajtra bez akéhokoľvek premyslenia, bez akékoľvek prípravy, aby sme sa bavili o nejakom systematickom zavádzaní zmien. A tu sa proste ten ako keby chlieb láme, že či bude mať tých fanúšikov, alebo to bude skôr o tom odpore. Ale ešte tu sa chcem zastaviť, že hovorila si o tých agentoch zmien. Keď sa púšťam do zmeny, väčšej alebo menšej, mám automaticky rátať s nejakým číslom, nejakým percentom, že budú odporcovia, s ktorými sa budeme musieť rozlúčiť? Automaticky počítaj s odporom. Hej? V každej firme to tak je, lebo keď si pozrieš tú krivku, to zastúpenie typologicky tých ľudí vo firme, tak fakt, že plus minus je to Gaussová krivka, že inovátori, tí, ktorí sú otvorení zmenám, sú rovnako tak dolu ako nejakí skeptici, alebo že totálne odporcovia a ty v strede máš pragmatikov. Ako keby, hej, že a teraz na každú z týchto skupín platí niečo úplne iné, akým spôsobom tú zmenu tým ľuďom predať. Hej? Na niekoho funguje to, že má príklad u kolegu, ktorý tu naštartoval. Na niekoho platia čísla, trendy a predikcie. Na niekoho platí pozitívna motivácia. Pozri sa, toto sú trendy. Doteraz sme to takto robili a pozri sa naše trendy. Keď sme urobili predikciu a tento trend by mal pokračovať, dostaneme sa tu. A toto ohrozuje našu výrobu. Preto poď so mnou uvažovať o zmene, alebo že čo povieš na to, keby sme to urobili tak a tak. Pre iných ľudí, väčších odporcov platí napríklad aj negatívna motivácia je dobrá v zmene. Už keď na ňo nefunguje táto pozitívna, tak potom je veľmi zaujímavé, no dobre, tak teraz si zober, že my nič neurobíme a pôjdeme po starom, pôjdeme tak, ako sme to doteraz robili. Pozri sa na túto predikciu, čo nám vyjde, kde budeme o 2-3 roky, keď pôjdeme po starom. A zrazu mu to ukážeš. Hej? Že okej, sám si povedz, ako to môže vyzerať, keď nič nezmeníme. Veľmi funguje negatívne, že na každú z tých skupín platí niečo iné. Že stretneš sa s odporom a ten odpor nemusí automaticky znamenať, že tých ľudí musíš prepúšťať, ale nájdu sa aj takí, určite. Ty si vlastne z HR a tu sa vlastne dotýkame aj tej témy, že aj tej ako keby typológie osobností, s ktorými ja vnímam, že žiaľ málo manažérov pracuje, čo je veľká škoda, lebo poznať nejakú typológiu osobnosti je kľúčové nie len vo vedení, delegovaní, ale presne pri týchto zmenách. Ale mne z tohto vyplýva, že pri zmenách je veľmi kľúčové mať nejakú aj komunikačnú stratégiu. Základ. Že to je základ. To je úplný základ. My keď sme robili tie zmeny aj kdekoľvek, tak súčasťou tých programov bol jeden obrovský program a to bola stratégia internej a externej komunikácie. Bez komunikácie tú zmenu nedáme, hej? Lebo a to vidím teraz aj u tých klientov, s ktorými pracujeme, že a kľúčové je to pri technických výrobných spoločnostiach, ktoré taktiež napríklad, že vyrastli z nejakých rodinných spoločností a stali sa súčasťou nejakých medzinárodných skupín, hej, lebo boli predané a podobne. A tí ľudia, tí lídri vyrástli s tou spoločnosťou, položia za ňu dušu, zrazu povedia, aha, pre vás je komunikácia dôležitá. No bez komunikácie to nedáme. Že ak ťa takýto líder pozve a podpíše s tebou zmluvu, že vidí tvoju pridanú hodnotu, on vopred vie, že okrem iného budeme chcieť, aby komunikoval a aby komunikoval ináč. A aby komunikoval. Pretože bez komunikácie zmenu nedáš, že pri zmene fakt nestačí, že pošlem príkaz riaditeľa, dám to na nástenku a sa začne diať. Hej. Vytvorím nový tool, napríklad AI, alebo nejaký checklist alebo nástroj, pošlem ho ľuďom, robte to. A ja si poviem, že OK, tak môžem ísť ďalej, lebo som to urobil. To vnímanie tej implementácie zmeny od majiteľov, lídrov a od tých ľudí, ktorí to majú robiť a ktorí robia výkon, ten core business, tak
aj medzinárodné výskumy hovoria, aj náš výskum, ktorý sme robili my prvýkrát, prvý unikátny o zmene minulý rok, kde boli aj menšie, strední a aj veľkí podnikatelia a zamestnávateľia v rámci Slovenska ukazuje, že majitelia majú 2,7-násobne optimistickejší pohľad na to, že zmena sa robí a je úspešná oproti tým bežným ľuďom dolu. Iba 2,7? Ja by som 2,7. povedala, že ešte viac. 2,7 nám vyšlo tu na Slovensku. Hej? Zaujímavé. No, že nedáš to bez tej komunikácie. Vo väčších firmách alebo stredných firmách to oni už veľmi pekne cítia, už keď majú nejaké štruktúry, hej, že nie je len majiteľ a má 5 ľudí pod sebou, hej, alebo nie je to jednoosobovka, ako mám ja firmu. Ale už keď máš nejaký strom, nejakú štruktúru a máš aj manažérov, vieš, kde sa láme tá zmena? Kde? Kde sa láme palica? Kde vieš palicu zlomiť? Ohneš cez koleno a prelomíš palicu. V strede. A v strede, aha. V strede. No, Teraz si zober jeden koniec, ste vy majitelia, lídri, ktorí to vidíte zhora úplne inou optikou a druhý koniec sú tí realizátori vo firme, tá väčšina ľudí, hej, ktorá to vidí úplne ináč. Ona má len niečo realizovať. A ten kľúč sú presne tí, ktorí riadia tú... Čiže aj stredný manažment, presne hej? Presne tak. A tam na nich platí komunikácia, to vysvetľovanie prečo, a to možno kreovanie zmeny spolu s nimi. Ľudia podstatne lepšie prijímajú zmenu, keď sú od začiatku súčasťou toho a keď sa môžu vyjadriť a keď to dobre odmoderujete alebo odfacilitujeme alebo im komunikujeme, o čo ide, priložia ruku k dielu a dokážu to potom lepšie interpretovať smerom dolu. My sme sa na začiatku bavili o tom, že ty si sa ako Danka Míňová pustila do podnikania, ale viackrát tu zaznel vlastne aj Inštitút zmeny ako nejaká samostatná organizácia. Povedz nám viac, o čom je ten Inštitút zmeny. Inštitút zmeny je také ako keby prirodzená naša cesta v práci s tým systémovým riadením zmeny, pretože ja som sa potrebovala sama upratať, ako to ja volám, a nastaviť. To znamená, na to, aby som podnikala, som potrebovala mať SROčko a vytvorila tú značku Míňová. A popri tom sme my budovali, je to občianske združenie, Inštitút zmeny ako komunitu expertov a dovolím si povedať, že možno aj jedných z tých najlepších, alebo tí, ktorí majú reálne skúsenosti s vedením systémových zmien. A prečo sme to urobili? Pretože počas pôsobenia MHTH aj ako za nami tí ľudia chodili sa inšpirovať a pýtať, ako sme to robili, my sme zistili, že nič také na Slovensku neexistuje. A mne bolo stále blízke byť súčasťou nejakých tímov, možno aj preto, že som zo 4 detí, že ak sme viacerí, ktorých toto spája, niečo spája, tak my dokážeme viac akcelerovať túto tému. Preto vznikol ten inštitút, že akcelerujme to povedomie o systémovom riadení zmien, ktoré na Slovensku nebolo, že buďme evangelizátori a evangelizujme a učme kľúčovo tých nositeľov zmeny, ktorí o tom rozhodujú a musia byť tí, ktorí budú tie zmeny niesť, to znamená ten C-level, alebo HR, alebo finančný, alebo transformační manažéri, ktorí už vo väčšine, v mnohých firmách sú, alebo majiteľia, podnikatelia, že učme ich, ako to robiť, aby to bolo systémové, aby to bolo dokončené, aby to prinieslo efekt úžitok v konečnom dôsledku vo finančných číslach. To znamená, že ten change management je fakt, že realizovať tie zmeny cez ľudský potenciál s cieľom dosiahnuť tie čísla, tie ekonomické výsledky. Čiže preto sme dali dokopy ten inštitút, že vzdelávame, robíme konferencie, robíme raňajky, veľa o tom píšeme, zrealizovali sme ten prvý prieskum o zmene na Slovensku, ale zároveň poskytujeme aj konzultačné služby a pôsobíme v spoločnostiach, kde pôsobíme ako tí spoluarchitekti zmeny, ako tí facilitátori zmeny, ako tí, ktorí prevedú a naučia tie manažmenty, ako robiť systémové zmeny. Ak by si mala dať nejakú radu
podnikateľom, čo robiť v čase zmien, čo by to bolo? Stretla som sa aj s tým už teraz ako Miňové SRO a ako Inštitút zmeny, že to, čo ty si pred chvíľočkou hovorila, že podnikateľ sa rozhodne a on hneď chce. Áno. Presne s týmto sme sa stretli, kde som dostala veľmi pekný feedback od ľudí, ktorí ma trochu poznajú, že Dáni. A to nemyslíš vážne, že máš dobrú cieľovú skupinu, však my veľkí chlapci vieme všetko. Hej? Že ako keby, že fakt som sa s tým stretla. Robíme zmeny a robíme ich pomerne často intuitívne. Poviem si, že chcem nejakú zmenu a poviem ju ľuďom, takto to budete robiť od zajtra a pozajtra už to neplatí, aj s tým sa stretávame, alebo o týždeň sa rozhodnem, že ináč, lebo som si to ináč prekalkuloval, alebo som sa dočítal o niečom úplne inom. O týždeň už neplatí to, čo som vám povedala, ale robte to takto. S týmto sa pomerne často stretávam, že to tak funguje. Že, čo by som možno poradila? Poradila by som im možno nejaké knihy. Poradila by som im asi nie tak, že pracujú so svojím egom, lebo na toto oni počúvať proste nebudú. Alebo nie, že nebudú, ale to nie je rana, to nie je trefa do čierneho, to je práve ten opak. Skôr by som sa ich opýtala, že ako to majú premyslené a možno poradila to, že dajte si trošku čas, skľudnite sa, sadnite si a premyslite si to. Že aj keď chodím teraz prezentovať a prednášať do firiem, ktoré chcú o zmene, že poď nám urobiť ochutnávku, lebo cítime, že potrebujeme robiť ináč. Aj včera som bola mimo Bratislavy prednášať v nejakých spoločnostiach. A oni si sami presne toto pomenujú, že my nemáme čas sa skľudniť, si sadnúť a len si to pripraviť. A len o tom debatiť. A keď to urobíme, my sa dostaneme maximálne po tú stratégiu, víziu a ďalej nejdeme, lebo si myslíme, že však ono sa to samo urobí. Alebo na to nemáme čas, lebo zase príde ďalšia zmena zhora. Alebo trh, alebo legislatíva, hej, alebo čokoľvek. Začať tým, že si v kľude sadnem a niečo premyslím, hej. A možno urobiť prvýkrát to, že fakt to máš premyslené, fakt potrebuješ to, čo ťa dnes napadlo, zajtra hneď dať do terénu, že takto to robte? A možno 2-3 otázky ako také malé čekovanie, že čo to znamená? Čo vlastne po ľuďoch chceš? Ako to majú robiť? Čo ti to prinesie? Keď sa o týždeň na to pozrieš, čo by za ten týždeň malo byť iné? Také jednoduché otázky, to odporúčame aj v tých stredne veľkých, aj vo veľkých firmách. A plus to, že aby sa nebali možno hovoriť so svojou dcérou, alebo so svojím zástupcom, alebo opýtali sa napríklad nejakého skeptika vo firme, že toho sa bojíme, že pýtať si názor, o ktorom vieme, že bude iný, ako ja očakávam. Toto napríklad začína fungovať vo firmách. Trošku sa zastať, stíšiť a premyslieť si to. Okay, super, Danka, ďakujem ti veľmi krásne za tento rozhovor. Myslím, že na túto tému by sme mohli kľudne veľa sa rozprávať, ale z dnešného rozhovoru mi v podstate vychádza, že žijeme v období veľmi dynamických zmien. Nikdy nebudeme mať odpovede na všetky otázky, nikdy nebudeme mať tu nejakú istotu, ale na tie zmeny sa dá pripraviť, keď si dáme na to chvíľu čas a premyslíme si a hlavne, že netreba konať intuitívne. Ďakujem ti, Danka, za dnešný rozhovor a verím, že ešte sa stretneme a budeme pokračovať v tejto téme. Ďakujem krásne, bolo mi cťou. Veľmi ďakujem.